Pán Ligač, kto môže o sebe povedať vo vašej komunite, že je vajda? Koľkých vajdov máme na Slovensku? Na Slovensku máme dvoch. Jedného zo Senca, jeden som ja. Nezakladá sa na pravde, čo sa tam vyhlasoval tej Jojke. Není žiadny taký vajda, jak sa vyhlásil. On sa asi velice pomýlil a kopol sa do zadku sám. Me pecotó que perdem čábale, de udí, na fejí, anda koto ante me túle múle na anglaj. Áno, dobrý deň prajem. Ja som tady mezi nimi najstarší. Ja som, prosím vás pekne, 84 roky a v živote ešte medzi nám, co pamatuju ja, ešte takový vec nestalo se, co tady se stalo teraz. Víte, tenhle, nevím, jak sa menuje. Bakro, cigánský meno. Ale falešne robí všecko a nerobí to takto, ako naše starí predtým, čo robili. Naše starí robili predtým, otecko narodil sa 1902, ale v živote bol spravodlivý človek, ktorý dokázal na dobrotu zviesť správnu cestu cigánom. Náš vajda bol uznaný, čo na symbol dokazuje, na symbol romský. To vám chcem hovoriť. Ďakujem pekne. A my žiadame, aby nás vôbec netýkal sa medzi nami, medzi spravodlivých ľudí, aby bol samostatný, lebo neviem, jak to ešte dopadne, čo budeme, s nima rozdelíme sa a končíme s ním. Ďakujem vám pekne. Došol som obhajovať svojho otca na úkor toho, čo ten pán Ligač urazil môjho otca po smrti. On nikdy v živote nebol taký uznaný človek, jak bol môj otec. On ho strašne podcenil s tým, že nebol vajda. A môžeme vám dokážať, že môj tatko stále bol vajda, pokiaľ on žil a manipuloval s ľuďmi ako komunitnú cigánsku a viedol Rómov na dobrú cestu. On je legenda. Bola legenda taká, že on vždy robil aj súdy cigánske a vždy na správnu mieru. A kto je vlastne Ligač? Kto to je on? Čo je on? Kde bol doteraz? Čo on vlastne chce s týmto volakom uraziť po smrti? Pokiaľ oni žili, on nemal ani slovo medzi cigánsku komunitu. Kto ho zvole vlastne? Odkiaľ pochádza? Kto to je? On vyjde z Nitry a už není žiadny Róm. On si premenoval aj svoje meno, sa volá Vlakatoš. Jaký je to vajda, keď sa hanbí za svoje meno, že sa volá Vlakatoš, Ligač? S týmto by som chcel skončiť a ďakujem vám veľmi pekne. A on je len vajda svojej osade. Oni tam ho podporujú jeho bratia, sestry a tak ďalej. Ale on vyjde z Nitry a už není žiadny vajda. Nikto ho neuznáva. Na rozdiel môjho otca uznávali. Ešte bude mať romský súd. Taký súd, že sa nebude ukazovať 20 rokov medzi Romákov. Ďakujem. Vy teda budete súdcom, rozumiem? Môžem už? Dobrý deň. Som vajda Levického okresu. Volám sa romské meno Báči. Zišli sme sa na reakciu pána Ladislava Ligača, čo rozprával v Jojke v televíznych novinách 4.12. 11. Nesprávne hovoril, prosím vás pekne, o týchto Rómov na Slovensku, taktiež aj v Čechách. Nie je to pravda. On sa asi velice pomýlil a kopol sa do zadku sám. Dneska sme sa zišli, teraz tu v Lučenci, celých okresov na Slovensku, čo je, aby sme rozhodli, čo bude s ním ďalej, ako bude potrestaný za tieto prednášky, čo prednášal v Jojke. Dobrý deň, som Rafael Jan. Chcem obhajovať našich vajdov, tých, čo nebývajú v Nitre, čo bývajú po celom Slovensku, prosím vás. Není pravda v tom, že vládnu len na Slovensku dvaja ľudia, ale sú v každom meste, v každom meste vládne ako vajda. Na Slovensku, po celom Slovensku vládnu títo vajdovci a vajdovci sú, aj boli, aj budú vajdovci. Toľko by som dodať po tomuto, prosím, čo povedal, že on sám, dvaja sú len vajdovci, ale nie je to pravda. Vajdovci sme v každom meste.
Ja pochádzam zo Zlatých Moravíc, tam tiež vládnem ako Vajdovci. Prosím, ďakujem. Že tento človek, ktorý takto ponižuje našu komunitu, my ho nepovažujeme, nevážime ho. My ho nedržíme, že by bol on nejaký Vajda. Možno, že on je len v svojej komunite. On sa, neviem, lebo u nás vajdovstvo sa dedí. A to u nich sme ešte nepočuli od toho človeka, že by pochádzal z vajdovskej rodiny. Klamal. Takže to sa dá zistiť, že kde je klamstvo. Ja som Banda Juraj, zástupca prezidenta na Rómskú úniu som. A neopovažujem za pravdu, čo ten Ladislav Ligač klame. On za to je není ani normálny Vajda, čo ho ja poznám, som bližšie bývam tam, som okresnové zámky. On len za peniaze sa robí Vajda. Títo dvaja Vajdovci sú sa. Robá cigánske súdy. A čo chodí sociálne komu, tak ich berú od nich ich peniaze. A ich dáva za mladou do toho, že ich budú Vajdovci. A on okrádá celú Nitru a celé okolie. A nezakladá sa na pravde, čo sa tam vyhlasoval ten Jojke. Ale pravdivý Vajda, čo teraz zosnulý, umrel tu z Lučenca, ten bol historický Vajda, čo som ho osobne poznal. A v živote nebral od nikoho nič, čo mu nepatrí, len pomáhal ľuďom. A tento, jak sa volá Ladislav Ligač Bakro, ešte pochádza aj trocha s rodinami je, ale musím na ňo povedať pravdu. Úplne žádam, aj po tejto unieskej stránky, aj po románske, aby bol vyproštený z celého národu z Rómskej únie komunity. Aby v živote nerobil ani súdy, lebo môže ísť ešte do vazby. To je všetko ode mňa. Ďakujem. Nevieme sa s tým zmieriť, lebo takéto rozhorčenie sme za 54 rokov, čo žijem, ešte nemali. Aby na mŕtvého niekto takéto veci vyprával, klamstva, ktoré v živote my ho ani nepoznáme, poriadne toho človeka. Ja osobne mám 80% rómskych, čo sú naši olaskí, je všetko moja rodina, zahraničie. A títo lučenskí, 100% ľudia, čo boli celý život uznávaní, čo sa vedia prispôsobiť aj medzi mentalitu, medzi vašich bielých, tak oni idú takíto poslední, čo sú vôbec ani ich meno nepoznajú. A idú takýchto Vajdov, ktorí z pokolenia na pokolenie boli. A idú ich takto špiniť a ešte takých ľudí, čo sa nemôžu obhajovať. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prajem. Ja som Lakatoš Ľudovic z Dolnej Seči. Chcel by som aj ja dodať k týmto mojim kolegom, čo sa dneska sme sa zišli tu že my v plnom rozsahu nesúhlasíme s tým, čo on sa vyhlásil za československého Vajdu. Nesúhlasíme s tým. My vieme každý, kde patrí ten človek a vieme o jeden druhého. Takže vieme, kto je v každom meste, každej dedine, kto je Vajda a ako rozhoduje. Tak my vieme o týchto, čo on teraz povedal, lebo predtým my s tým nesúhlasíme. A preto sme sa zišli, aby sme sa tu dohodli, že aký bude jeho ortiel. Ďakujem pekne. Tak on vôbec nedodržal rómsky bontom, ktorý sa dodržiava na základe toho, že videli, aké nešťastie sa stalo u nás, aj tu v Lučenci medzi Rómami, jaká významná osoba zomrela a on robil narodeniny. Tak on mal prísť a súcítiť s nami. Pokiaľ dobre vieme, nejaká svadba sa preto zrušila. Áno, mali sme urobiť svadbu z Košice, Lučenec, veľkú významnú svadbu. Lenže sa stalo toto nešťastie, tak nemôžeme, musíme to zastaviť. Je smútok, máme smútok.